A ja vám tu vinšujem na ten nový rok, aby vám Pán Boh dal druhý dočakať menšíma hriechami, väčšou radosťou, Božou milosťou, hojnejším, spokojnejším, zdravšom roku prežiť, ako sme prežili a po šťastnom živote, ako na anielsku obsiahnuť ste mohli. Čo vy nám, to my vám. Ďakujem pekne, že táto tradícia človeka, ktorý symbolizuje šťastie, je zachovaná a nech rok 2021 je rokom nádeje, to poprvé, nech je to rokom víziev a nech okrem toho často sklonovaného zdravia sa dostaví aj to prepotrebné šťastie. Myslím si, že viacerí z nás, tak ako predtým si zatočíme gombíkom a utrujeme troška sadzí, takže ďakujem aj v mene Trnavského samosprávneho kraja kominárom, aj komore, že si na nás našla čas a že tento vinš môžeme sprostredkovať prostredníctvom tohoto videa pre každú obyvateľku a obyvateľa kraja. Držte sa, šťastný, úspešný, zdravý rok 2021. Nech sa darí.